chcete si zničiť šancu na predaj bytu, robte tieto dve chyby. Ak si cenu nastavoval podľa svojho pocitu alebo podľa toho, ako sused predával, tak to vôbec nie je dobrá taktika. Sused mohol predávať v inom období, mohol mať iný stav bytu a mohol byť dokonca ešte o 10 metrov väčší a to je sakra rozdiel. Nehovoriac o tom, že za určitú sumu to predával, ale reálna predajná cena môže byť kľudne o 10 000 eur nižšia. Prestrelná cena má za následok potom to, že počase sa z bytu stane tzv. Ležiak, čiže ponuka, ktorá je na trhu veľmi dlhú dobu. Počase si povieš, že zľavíš ceny. Avšak ten byt už všetci videli a rovno si povedia, že je tam asi nejaký problém, keď sa to ešte stále nepredalo. A nakoniec to zoberie niekto, kto ponúkne cenu ešte pod trhovou cenou a ty to zo zúfalstva príjmeš, lebo ten byt už predávaš 1 rok. A preto by si mal stanovať cenu na základe aktuálnej situácie na trhu a mať vymyslenú stratégiu. Reálnu cenu najlepšie stanoví skúsený realitný maklér alebo znalec. A druhá chyba sa už do videa nezmestila, tak mi hoď follow, aby ti neunikla táto druhá časť.